spevu. Môj otec bol spevák na Novej scéne, takže ja som mala tú hudbu v krvi od narodenia. Chodila som ako dieťa na opery, ja som si doma spievala, tancovala. A potom bolo také obdobie, že som nechcela vôbec robiť hudbu. A išla som na management a 3 roky som to študovala a zasa som sa vrátila k hudbe, takže asi je to môj osud. No ja sa strašne rada smejem. Čo sa týka nejakých vtipných príhod, tak ich poznám samozrejme veľa, ale keď príde moment, že ich mám rozprávať, tak sa vždy strašne zamotám. Ten celý koncert prebieha tak, že furt sa tam rozprávajú nejaké vtipy, srandičky, aj tie situácie, ktoré tam povznikajú, že sa naakumuluje proste nejaké trápno, dostaje sa do doslepej uličky, už to je hrozne vtipné. A je pravda, že od začiatku, odkedy sa poznáme s Fragile, tak to proste na humor, po tejto humornej stránke to funguje vždy 100%. Proste, že my sa strašne veľa smejeme. Tak je to taký iný formát. Zaujalo ma tým, ja som napríklad nikdy v takejto súťaži, v takejto relácii, bola vždy len ako hosť. To znamená, že jedenkrát som ešte v nejakej súťaži akože aj účinkovala, ale väčšinou som len ako hudobný hosť. Takže ma zaujalo minimálne to, že tam budem priamo tam a v tom deji a samozrejme akože tí ostatní hostia, so všetkými sa akože poznám osobne, takže som sa na to veľmi tešila. Záleží, z ktorej strany sa na to pozeráte. Keď sa pozeráte na to zo strany tej obete, tak asi sa v ten moment nesmial, ale myslím si, že celá tá situácia je dosť komická.